nachystané, CDčko je nachystané, krstná mama nachystaná, tak poprosím, krstite. A nejakú fanfáru, lebo tu už, Grinovanka, Tono, zahraj fanfáru. Dobrý večer. Veľmi pekne ďakujem za túto česť, že môžem krstiť CDčko mojich dvoch výborných kamarátov, ktorí tu stoja pri mne. A teraz chcem popriať tomuto CDčku úspech, výbornú predajnosť, aby prinášalo poslucháčom radosť a nech sú pri ňom stále veselí a nech si vždy vedia zatancovať a vylepšiť si, ak by mali náhodou zlú náladu, pretože pri počúvaní tohto CDčka môžu mať len výbornú náladu. Takže gratulujem chlapcom, gratulujem im, sú to úžasní ľudia, vynikajúci hudobníci a výborní priatelia. Ďakujem veľmi pekne za váš vynikajúci potlesk, za to priazené skvelé predstavenie a uvedenie do života tohto CDčka nášho teda druhého albumu s Kozovankou Krížom Krážom. A veľmi by som chcel poďakovať Barborke Oráčovej aj poslankyni za Bratislavský samosprávny kraj, že pozvala, teda poctila toto naše stretnutie pozvaním a takisto sme veľmi radi teda, že sa aj stala krstnou mamou nášho CDčka, takže veľmi pekná vďaka. No a ja by som chcel poďakovať vám všetkým, ktorí ste sem prišli, pretože naozaj v dnešnom uponáhľanom čase nájsť si čas na ľudovú kultúru. Viem, že to je ťažké, ja sám robím dýchovku a dneska som napríklad ponočnej, včera som bol ponočnej, Kajo mi volal, písal a ja v robote, takže sme sa dohodli, ale nakoniec sme sa dohodli na tom, že sa tu môžeme zúčastniť. Takže ešte raz veľká vďaka vám, čo ste prišli. Tí, čo neprišli, môžu banovať, môžete im to povedať, že môžu banovať. Začapkajte si, že ste došli. To je máš potlesk. No a Kozovanka samozrejme bude pokračovať v tom, aby ste videli, čo na to, ale teda počuli, čo na tom CDčku vlastne hrajú a aká tá muzička dobrá je. Takže poprosím Kozovanku, aby sa nachystali, nalistovali si noty, CDčko nechali.